Pred zápasom 6. kola Fortuna Ligy sa novým hlavným trénerom FK Pohronie stal Ján Rosinský. Zmena na poste hlavného trénera bola vynútená odchodom Milana Nemca. Rastislav Urgela, druhý z pôvodnej dvojice trénerov, zatiaľ nemá najvyššiu trénerskú licenciu, takže musel klub angažovať nového trénera. Stal sa ním Ján Rosinský. Ten s futbalom začínal v Nitre. Ja som v podstate odchovanec z nitrianskeho futbalu. Tam som začínal v doraste v 16 rokoch. V podstate 3 roky som hrával v ligovom doraste. A zažil som ešte, alebo som hrával spolu s Janom Švehlíkom, čiže v podstate sme skoro takí súročníkovci. No ale potom som po skončení dorasteneckého veku som hral prvú celoštátnu ligu v Nitre, ešte vtedy AC Nitra. No a po 5 rokoch som nastúpil na základnú vojenskú službu, kde som hrával v Červenej hviezde Bratislava. S Červenou hviezdou Bratislava sme postúpili do druhej celoštátnej ligy, tedy federálnej ligy druhej. No a tam som mal jedno veľké zranenie z kolena, čo ma vyradilo vlastne v 24 rokoch z vrcholového futbalu. Ján Rosinský ostal verný futbalu a ďalej pokračoval ako tréner. Nastúpil som potom na trénerskú kariéru, kde už v 30 rokoch som v podstate začal trénovať mládež. No a potom som prešiel, som bol ako šéf-tréner mládeže v TSM Nitra, TSM Plastika Nitra. No a potom ešte FC Nitra. Zároveň som trénoval aj, som bol ako reprezentačný tréner mládeže vo federálnej ČSFR. Kde som mal veľmi kvalitné ročníky, z ktorých vyšlo veľmi veľa reprezentantov, jednak československej reprezentácie, českej reprezentácie, ale aj slovenskej reprezentácie. Potom som prešiel do dospelého futbalu, kde som už potom v FC Nitra bol najskôr asistentom trénera Jarábka, no a potom som už išiel sám ako hlavný tréner po rôznych kluboch, najskôr na nejakej nižšej úrovni, no ale potom aj na ligovej úrovni. V sezóne 2008 až 2009 viedol Ján Rosinský aj futbalistov Žiaru nad Hronom. Po úspešnej jesenej časti prišlo mužstvo o sponzorov a v súťaži nepokračovalo. Myslím si, že sme tu podali vtedy veľmi, alebo vykonali kvalitnú robotu, pretože sme viedli tú tretiu ligu s náskokom 10 bodov po jesenej časti a dokázali sme teda pripraviť veľmi kvalitné mladé mužstvo, kde ten vekový priemer bol asi 22 rokov, čo bolo veľmi, veľmi, veľmi perspektívne mužstvo. Len veľká škoda teda, že sa to skončilo. Tie podmienky v tej dobe boli úplne, úplne iné ako teraz. Samozrejme, že teraz prichádzam do kvalitne rozbehnutého družstva v rozbehnutej sezóne, v ktorej som prišiel na začiatku sezóny. Samozrejme, že teraz tie podmienky sú tu hlavne materiálne podmienky, čo sa týka vybavenosti a tak ďalej. Tie sú diametrálne odlišné, sú veľmi kvalitné, by som povedal. No a ale zasa na druhej strane aj v tej dobe sme síce pracovali v skromných podmienkach, ale veľmi, veľmi zanietenie a oduševnenie. A hráči boli ochotní pristúpiť alebo podstúpiť veľmi, veľmi namáhavé tréningy. Pohronie je v tabulke Fortuna Ligy na 10. mieste s bilanciou 6 zápasov, 1 výhra, 2 remízy a 3 prehry, skóre 5-14. Dnešný káder toho družstva je, dá sa povedať, takisto dosť mladý, ale na úroveň tej prvej ligy je v podstate neskúsený. A to rozhoduje o tom, že tí hráči ešte nemajú vyvážené tie svoje výkony. Tie prvé polčasy sú slabšie, tie druhé polčasy sú zasa kvalitnejšie. Nevieme teraz, že čím to je, či je to tou psychikou tých hráčov, či je to tým, že tam nie je tá skúsenosť, že nie je tam taký ten nováčikovský elán mi tam chýba a toto by sa malo, ten nováčikovský elán by sa mal ešte kvalitnejšie prejaviť, hlavne od začiatku tých zápasov. Klub už pred sezónou avizoval, že jeho jediným cieľom v súťaži je záchrana.
Doterajší priebeh sezóny ukazuje, že to vôbec nebude jednoduché. Ako chce pomôcť nový tréner? Samozrejme, že je to len všetko je to o tréningoch a ono by to bolo aj o posilnení družstva nejakými kvalitnejšími hráčmi, možno, ale pokiaľ som sa rozprával, tak na to nejaké veľmi kvalitné posilnenie je treba aj financie. A myslím si, že momentálne v momentálnych podmienkach toto nie je možné, preto je pre nás jediná cesta, síce to, že skvalitniť ten tréningový proces je kvalitný, len tréningovým procesom skvalitňovať výkony hráčov. Sadli ste si s chlapcami z Pohronia povahovo? A myslím, že áno. Ja som nie konfliktný typ. Ja v podstate vyžadujem len a len kvalitnú robotu. Je to kolektív, s ktorým sa dá pracovať. Deň po našom rozhovore čakal Pohronie zápas vonku so Sereďou. Sereď vyhrala doma so Senicou a aj so silnou Dunajskou Stredou. Ako ste pripravení? No, tak snažíme sa pripraviť čo najlepšie. My si myslíme, že sme pripravení dobre. Sereď si myslí tiež, Seredenia si myslia, že sú pripravení dobre. Takže uvidíme zajtra, ako to dopadne. Aj keď musím povedať, že máme trošku takú väčšiu marotku, ale zasa ten hrácky káder je široký, takže by sme mali byť pripravení dobre. V sobotnom zápase Pohronie inkasovalo už v 8. minúte a prehrávalo. V priebehu 5 minút však dokázali hráči Pohronia otočiť a po góloch Zacharu a Abrahama vyhrávali 2-1. V druhom polčase však otočili hráči Serede v priebehu 2 minút. Po vlastnom gole Noska a hráča Serede Hučka viedli zas oni 3-2. V nastavenom čase dokázalo Pohronie vyrovnať po góle Jacka. Zápas sa tak skončil remizou 3-3.